nie myslíš vážne. To vy akože bežne pozeráte filmy po indicky. Ale čo by? Iba som klikol Krišovi na počítač a toto tam bolo. Kľudne to... Nie, nechaj, ja si s tebou rada pozriem Titanic po indicky. Toto určite už s nikým iným nezažije. Ale tomu nerozumiem. Ale čomu nerozumieš? Však Titanic poznáš odpredu aj odzadu. A je jedno, že či tam rozprávajú po mongolsky alebo po fínsky. No, nepoznám. Ty, nepôjdeme už vedľa? Pozri sa na tie roby, čo na sebe majú. Ja ti hovorím, že ja som sa mala narodiť ako dáma z vyššej spoločnosti. Ale pozri, veď sú zašnurované a zašpagátované ako vo zvieracích kazajkách. Však to je jedno, že sú zašpagátované. Dôležité je, že sa v tom cítiš ako dáma. Ja sa najlepšie cítim v takom oblečení, keď sa mi gate nezarezávajú do zadku. Ty si mi teda pekný romantik. Poďme vedľa už. Rahov, kde si? Ach tak. Takže ja môžem pol dňa vypekať pyriške. Potom ťa pol hodinu čakám v bare aj s kartami a ty sa tu cmúľaš s touto. Počúvaj ma, ty vieš rozprávať aj normálne, alebo musíš furt hučať ako do hory? Miša, prepáč, mrzí ma to. Čo ťa mrzí? On ťa mrzí? Nina sa zastavila, pozerali sme film a úplne sme zabudli na čas, že? Tak, takže vy spolu pozeráte Titanic. A keď som ťa ja prosil, aby si si pozrel so mnou, tak nie. Ale tak, Miša, musíš. Je to po indicky. Po indicky? To som ešte nevidel. Nebudeš tomu rozumieť. To je jedno, Titanic pozná každý zpredu aj zozadu. Škoda, že pyrišky zostali v krčme. Čipsy máme? Vyraz von. Pokazil nám brandé. Paprikové alebo solené? To je jedno, len prinies.